Prečo som dobrovoľník, respektíve občiansky aktívny? Pretože si myslím, že treba robiť veci, ktoré nie sú výhodné len z jednej strany, ale z viacerých uhlov pohľadu a z dlhodobého hľadiska, napríklad aj z ekologických, environmentálnych a sociálnych dopadov, nielen z krátkodobého finančného zisku. Druhá otázka je, čo mi dobrovoľníctvo, moje dobrovoľné aktivity dávajú. Priestor pre sebarealizáciu, ďalej skúsenosti, ktoré sú využiteľné v praxi, v súkromnom živote. Napríklad tým, že som robil stránku pre organizáciu, na ktorej som začal pôsobiť v rámci vysokej školy, som sa naučil niektoré zásady a základy marketingu sociálnych médií, ako aj tvorby web stránok, a to sa dá využiť či už v súkromnom, ako aj v treťom sektore. Priestor pre sebarealizáciu. V rámci tretieho sektora je možné robiť oveľa kreatívnejšie, zábavnejšie a viac fajnky veci, ako by človeku napríklad dovolili vo firme. Z pravidla teda. A zážitky taktiež z happeningov, akcií, z organizácií a podobne. Treťou otázkou bolo, že čo mi dala Československá škola občianskej iniciatívy, tak rozhodne vedomosti a praktické ukážky toho, ako to robiť správne. Niekedy boli zábavné aj pozrieť si, ako to robili niektorí ľudia nesprávne predtým. A myslím si, že to, že mi dali, tým som vlastne získal čas, pretože nemusím všetko testovať systémom pokus omyl, ale jednoducho človek sa môže inšpirovať, respektíve poučiť z chýb druhých. Rozhovory s ľuďmi, ktorí sú tu a ktorých sme stretli na predchádzajúcich stretnutiach školy občianskej iniciatívy, boli fakt obohacujúce aj z tej tematiky týkajúce sa tretieho sektora, ale aj rôznych iných tém, o ktorých sa dalo aj proste neformálne rozprávať, čo bolo fakt, že zaujímavé takisto. Možnosť vyskúšať si všelijaké vynálezy, ekovýchytávky, čo majú aj tu v Sosne, aj v Krásensku. A napríklad ten varíč, alebo aj kosačku, čo tu majú. Teraz napríklad aj Štefan ukazuje tú nádobu, z ktorej sa dá splíňovať drevo, čo je vynikajúca vec. A kontakty na zaujímavé organizácie ľudí sú taktiež veľmi cenné. Čas tak všetko.